bude hlasovanie o vyslovení dôvery ministrovi vnútra Robertovi Kaliňákovi a premiérovi Robertovi Ficovi. Na konci tejto schôdze, keď bude rokovanie parlamentu, začína zajtra a hneď vlastne na konci bude rokovanie o vyslovení dôvery, respektíve nedôvery Robertovi Ficovi a potom začína tá prerušená schôdza o vyslovení nedôvery Robertovi Kaliňákovi. A vládna koalícia zostane stáť pred dilemou, že či podrží Roberta Kaliňáka, ministra vnútra, ktorý je hanbou Slovenska, alebo nájde sebe štipku odvahy a slušnosti a vernosti nejakým pravidlám demokratickej krajiny. Je dôležité, aby ste si nenechali kradnúť túto krajinu. Je dôležité, že ste tu a ja vám za to veľmi pekne ďakujem.